V ďalšom dieli Pozemok s príbehom vám predstavujeme pozemok, ktorý je výnimočný nielen svojou rozlohou, ale aj vlastníkom. Vlastníkom tohto skoro 46 hektárového pozemku je podľa listu vlastníctva FF Farma spoločenská vo Farkašíne. Tento zápis je však nesprávny. Skutočným vlastníkom je firma Farma, účastinná spoločnosť vo Farkašíne, terajších Vlčkovciach. Išlo o firmu založenú na základe obchodného zákona uhorského, ktorú založil veľkostatkár Jozef Slezák z Kerestúra, terajších Kryžovian nad Dudváhom. Narodil sa v zámožnej roľníckej rodine. Mal 7 súrodencov. Po smrti otca Michala zdedil on aj ostatní jeho súrodenci po 10 hektárov pôdy, čo bol dobrý základ na rozvoj jeho podnikateľského ducha v odvetví poľnohospodárstva. V roku 1200 sa oženil s Máriou Uhrovičovou z Farkašína, s ktorou mal 2 synov. Sobášom a postupným skupovaním pozemkov sa majetok Slezákovcov rozrastal. Okrem veľkostatku ho zaujímala aj politika. V rokoch 1918 až 1922 bol prvým starostom Trnavy, ale aj poradcom skupiny národovcom v Slovenskej národnej rade. Jeho brat Vít Slezák bol veľkostatkár v Cíferi a Oponiciach, kde mal aj sídlo v tamojšom kaštieli dnes pod názvom Chateau a Pony. Tiež bol politicky aktívny. Jozef Slezák mal už v 20. rokoch 20. storočia obrovský statok, ale nehospodáril len tam, ale aj Galante, Hodoch, Kryžovanoch. Jeho statok sídlil na miestach dnešnej reštaurácii ESO vo Vlčkovciach. V Seredi mal povolenky na výrub lesov v Strednom Čepeni od baróna a vlastníka sereckého kaštieľa Juraja Ohreštajna. K rozvíjaniu majetku Slezákovcov v tom čase veľmi pomohla Hospodárska banka, ktorá bola založená v roku 1906 v Trnave. V roku 1920 mala banka s 18 filiálkami účastinný kapitál už 20 miliónov korún a presťahovala sa do Bratislavy. Banka poskytovala úvery statkárom a roľníkom. Jej podpredsedom bol Imrich Parák, manžel Jozefovej sestry Eleny. Jozef Slezák bol členom správnej rady banky. Okrem firmy Farma, Jozef Slezák založil pred 100 rokmi cukrovar vo Farkašíne s názvom Slovenský roľnícky cukrovar. 26.3.1925 podal žiadosť o povolenie stavby na okresný úrad Trnava. Následne splnomocnil advokáta Štefana Šifera na zastupovanie vo veci stavebného konania. Cukrovar postavil Ľudovít Bartek, staviteľ v Trnave. 3. júna 1948 bol výmerom povereníctva vnútra v Bratislave cukrovar znárodnený a začlenený do národného podniku Spojené cukrovary v Seredi. Neskôr prešiel do národného podniku Spojené cukrovary v Trnave. Jemu hrozil trest minimálne doživotie za jeho politickú angažovanosť a tak 15. decembra 1948 ako 70-ročný emigroval cez rieku Moravu do Rakúska a následne do Francúzska. Nasledoval ho tiež jeho syn Michal. Manželka Jozefa Slezáka. Terézia, vtedy 68-ročná, ich druhý syn Jozef Slezák mladší, vtedy 41-ročný, aj s jeho manželkou Helenou a jeho 3 synmi Jozefom, Michalom a Pavlom sa rozhodli ostať doma. Dnes 81-ročný vnuk Jozefa Slezáka Michal mal vtedy iba 3,5 roka. Do Francúzska emigroval Jozef Slezák preto, lebo miloval Monte Carlo a tamojšie Grand Casino, kam si chodieval zahrať pri jeho cestách po Európe. Ako emigrant sa nemohol s rodinou stretávať. Keď už potreboval opateru, pomohol mu slovenský emigrant Júdr, Karol Klačko, ktorý žil v Paríži a vybavil mu pobyt vo francúzskom sanatóriu v meste Dreux, kde 31. júla 1953 ako 75-ročný zomrel. Jeho rodine bola časť pozemkov, ktoré mu boli znárodnené, vrátená. Pozemok vo výmere 456 000 metrov štvorcových v hodnote viac ako 500 000 eur však nebol zaradený do reštitučného nároku a rodina sa až od nás dozvedela, že pozemok patril Jozefovi Slezákovi. Hľadáme dedičov, disponuje dokumentami, ktoré dávajú možnosť vrátenia tohto pozemku dedičom Jozefa Slezáka.